5 chýb, ktoré robia začiatočníci na YouTube. Prvá chyba, dávajú si veľké prestávky. Áno, sama som si tým prešla. Dala som si prestávku 11 mesiacov a potom mi všetci fanúšikovia vlastne odišli. Keď som po dlhej dobe vydala proste také videjko, tak som na to mala, že 5 zliadnutí. Z toho 2 boli moje, hej. No. Druhá chyba. Prvé sekundy musia vždycky zaujať. Napríklad prvých 20 sekúnd musí zaujať. Proste keď tam máte také omáčky, že ahojte, vítam vás na tomto videu. Tak jasné, že to nikoho nebude zajímať a scrollne za video. Tretia chyba. Podceňujete miniatúru a názov videa. Názov videa napríklad o tom, že hráte dáku hru, by mohlo byť, že čo ste v tej hre dosiahli. Snažil som sa dosiahnuť 1000 trofí Brawl Stars a vlastne tá miniatúra a video môže byť hoci ako dobré, hej, môže to byť úplne skvelé video, ale nemáte miniatúru, tak vám na to nik pozerať nebude. Miniatúra je základ. Hlavná vec, že som ju doteraz nemala. Dávate samé shorty, hej, napríklad trendy, ale dlhé videá u vás tisícky rokov nevznikli. Prečo? Shorty pozerá viac ľudí, ale samozrejme, keď potom vydáte jedno dlhé video, to nik pozerať nebude. Toto robím aj ja, bohužiaľ, hej. Nedá sa s tým nič robiť. A posledná 5. vec, vôbec nestriate videá. Môžete mať medzi slovami veľké prestávky a necháte to tam. Ani si to video nepozrete a vydáte ho. Proste môže tam byť strašne veľa chýb a vy ho len tak vydáte. Toto bolo 5 chýb, ktorí robia začiatočníci na YouTube. Ahojte. A inak, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber, poprípade aj zvonček.